No, napríklad, lebo nedá mi, prebažte, ale zopakujem takú historku krásnu k tejto téme, to absolútne sedí, čo som tu už raz asi hovorila. Boli sme pozvaní na Silvestra k priateľom a tá kamarátka mala maminku, takú staršiu pani, už dosť staršiu, tak jej v jej izbičke pustila televízor a my sa budeme baviť a na polnoci ju zavoláme. Aj tak bolo, tak o polnoci vošla do izby pre maminku, že aby si s nami pripila a maminka pozerala porno. Stará pani mala zapnúť a tá kamarátka moja hovorí, mama, pre Boha živého, ty čo to pozeráš? A teta povedala, ja neviem, doteraz ešte ani slovka nepreriekli.